Tak čo, Arvo? Spokojný? Nuž, šikovný si, len čo je pravda. Až ťa je škoda na opravovanie mojich šidiel a podkúvanie susedových koní. Môj otec to robil po celý svoj život. A čo bolo dobré pre neho, je dobré aj pre mňa. No, tvoj otec bol veľmi statočný človek. Ľudia z našej štvrte si ho vážili. Ale ty dokážeš viac, Margus. Musíš dokázať viacej. Si mladý, celý život máš ešte pred sebou. Nož ale, to by znamenalo vykonávať svoje remeslo verejne. Mať nadvihňou svoj vlastný vývesný štít. No a? Čo ti bráni? Bieda, Arvo. Taká istá bieda, ktorú trieš aj ty. Na to, aby som mohol vykonávať svoje remeslo ako riadny kováčsky majster, na to potrebujem vstúpiť do kováčského cechu. No ale ako zápisné potrebujem 10 zlatých. A toľké peniaze ja nikdy v živote neuvidím. Viem o niekom, kto by ti mohol pomôcť. Áno? A kto je to? Kováč Juchan. Juchan? Ten slávny kovácky majster, o ktorom hovorí s obdivom celý Talín? Začínal kedysi v našej štvrti spolu s tvojim otcom, tiež ako kováč. No a povýšil svoje remeslo na umenie. Žiaden panský dom sa nezaobíde bez jeho prekrásnych svietnikov, bez jeho zámkov na bráni. A ty si myslíš, že by mi požičal tie peniaze? Ak mu povieš, že si syn kováča Margusa, určite ťa neodmietne. Poriadná robota, takto som vás to učil, lidá možáči. Na mizinu a vylediete, o dobré veľo pripraviť, že na vás naučím. No, polepším, ja to by som prosil, že sa polepším, že ja teba poriadného majstra neurobiť do práce. Nemehla, redi, už aj chybaš mi už. Ročili, nemehla. Kula, Tinis. Dnes obed nedostanú, ani len suchý chlieb. Nech vedia, že bez práce nie sú koláče. No, učím. Čo to tu varíš? Taká si pririedka. Ráčili ste rozkázať iba slanú vodu, vážený pán majster. Dobre, ale takto mi tí tovariši dlho nevydržia. Nože zabehni do komory a prines vretúško otrúb. Prilepším im. Nech nepovedia, že majster Juchan nedrží grož. Ja, čiže to tu máme. Je tu jeden mladý muž a prosí, či by ste ho neráčili prijať. Povedz mu, že nemôžem, práve obedujem. Veď som mu to povedal, ale on vraví, že je to veľmi dôležité. Ale pre mňa nie, vyhoď ho. Počkaj, a kto je to vlastne? Hovorí, že syn kováča Margusa. Syn kováča Margusa? A tak toho priveď, rýchlo.
Dobrý deň, majster Juchan. Tak to si ty, Marguš. No ale toto... Ani by som ťa nebol poznal. Ale si sa veľmi zmenil, taký fafrnok si behal po dvore, no ale toto... Vidíš, ako je dobre si pospomínať, sadni si, sadni. Ja prišiel som za vami s prosbou. S prosbou? No som... Som rád, že si prišiel za mnou s prosbou. Naozaj? Chcel by som vstúpiť do kováčského cechu. Ako tvoj nebohý otec? Chcem pokračovať v jeho remesle ako skutočný, ozajstný kováčský majster. Ale preto som vás prišiel poprosiť o pomoc. O peniaze. Tá mladosť do všetkého sa ženie. No ale počúvaj, akú ja mám záruku, že si naozaj dobrý majster, ak sa mám za teba v cechu prihovoriť, tak musím poznať tvoju prácu. Nebojte sa, nekúpite mačku vo vreci. Tu som vám priniesol ukázať jeden môj výrobok. Taká maličkosť je to, hračka. Veľmi si ma sklamal, Markus, sklamal si ma, myslel som, že lepšie ovládaš svoje remeslo. Táto tvoja ružička pôsobí ako si ťarbavo, ale neopracovanie. No, musíš sa ešte veľa učiť, veľa sa musíš učiť. Okrem toho peniaze vôbec nemám, ako vieš, musím živiť tovarišov, aj materiál, musím kupovať. Lenže viniem, ale neviešaj hlavu, neviešaj. Ak by si si našiel nejaké iné remeslo, tak ti rád pomôžem, rád ti pomôžem. Čo si to spravil? Veď ste povedali, že je na nič. No dobre, myslel som, že... Hlupák si ty, Margus, dôverčivý hlupák. Nikdy nepripustím, aby si so mnou súťažil, aby si mal o moju robotu, pripravil o moje peniažky. Veď je to jediná moja radosť, jediné moje potešenie. Tu ste moje, milonké, tu ste moje, zlatunké.
Poďte, nech si... Nech sa s vami trochu poteším, moje milovne. To je krása. To je krása. Moje zlaté. Ideš ty, potvora. Kto vie, aké nešťastie privlečieš. Nebojte sa, moje zlatinke. Vás ja nedám. Niečo už vymyslím. Tak, a potom nech prídu všetci. A nech si vás hľadajú. Nik mi vás, nik mi. Nenájde moje krásne zlatúke peniežky, moje srniečka ligotavé. Nenechám tu ani jeden jediný. Zlatáči, zlatúce, poď môj zlatý. Joj, to je radosť. Je to na zemi. Tak. A kam vás uložím? Aby mi vás nikto nenašiel. Do tohto hrnca nie. Tu chodí ten snorivý sluha. Ani tu hore. No kam by som vás... Tak. Tu mi vás nikto nenájde. Tu mi vás nikto nenájde. Tak. Nebojte sa, moje zlatiunke, nik mi vás tu nenájde. To bude aj stačiť. Tak.
nikto nevidel. Tak, kde z tejto druhej strany? Takto. Tak. A teraz, kam ide? Tak. Tu mi vás nikto nenájde. A zajtra pre vás nájdem ešte bezpečnejší ukryt. Tak, moje zlatinke. Toto sa mi podarilo. Toto sa mi podarilo. Ja. Dobrého zdravia. Lepo, dnes na to pre teba nič nemám. Choď. Starý priechodník. Viem, že by si to predal za dvojnásobnú cenu, ale to ti nemôžem dať, no. Majster by zo mňa kožu zodral. Tak choď, Lepo. Dneska nejaký obchod neurobíme. Choď. A niečo pod zuby sa nenašlo? Mám tu kúsok kôrky, ale hneď vzec, lebo ty si schopný ju predať. Lepo, tu mi nesmie zavadzať, musíš ísť preč, no. O chvíľu prídu tovariši na raňajky a do roboty a ja musím mať pripravený teplý čaj, no. Že to by mi tak chýbalo, aby ťa tu majster prichytil. Zajtra sa tu zase zastavím. Možno budem mať väčšie šťastie. Dobre, zdraví ostávaj. Choď. Tak zdravý ostal. A toto by som si nemohol vziať. Nej, ty starý lišiak. Zase dačo vysnoril, tak vezmi si to polienko. O toto polienko majster chudobnejší nebude. Ale choď. Dobrého zdravia. Choď. No. Za Kimovo podkutie. A tento kláčik si nesmím. Vieš, že peniaze nemám. A drevo sa ti doma vždy zíde. No, ďakujem ti pekne. Kláčik. Oh.
som si ako si dlhšie pospal. Starý, počúvaj. Áno, prosím. Prišli dnes ráno všetci tovariši do práce, čo? Áno, prišli, prosím, a načas. Načas, ty by si kryl, aj keby neprišiel ani jeden. Všetko ste sami darmo želáči, jeden ako druhý. Starý, počúvaj. Áno. Chod tam do tej dielni a povedz tým leňochom, ak budú takto lenivo búchať tými kladivami, tak si ich narobím. Prín som do podkov! Povedať, ty, prosím. Kde je ten kladík? Ty si mi ukradol, čo? Aký kladík? Ty, počúvaj, ja okamžite mi ho vráť, kde si ho dal. Ja som nevedel. Čo si nevedel? Vlastného pána si ukradol. Kde je ten kladík vrál? Ale lepo... Aha, takže sa priznal, aký lepo, čo za lepo? Ja som nevedel, že ho na tom kladíku tak dále... Čo si nevedel? Ja to všetko odrobím, prosím. Čo si ty odrobíš? Zmilujte nado mnou. Áno, čo to tá raštíha vás prostá? Čo? A kde? A kto je to ten lepo? To je spoločník, čo? Prísahaj ste sa! Čo? Na mizinu ma chcete? Kde si do mňa, čo? Kvôli jednému kladíku. Čo kvôli jednému kladíku? Ja všetko odrobím, prosím pekne. To počúvajte, darožáči. Zmilujte sa, prosím. A teraz po poriadku. Ja mám ženu a drobné vnúčatá, prosím pekne. No je to lepo? Kde je to lepo? Čo? Pravo. Prosím pekne, ja neviem. Lepo, prosím, mám pekne takú starú káru a chodí na predmestia tam predáva chudobným, čo víš, obre od Boha. A nie, Pedro! Hovor, Lepo! Ja ho môžem vyhľadať, ak chcete, prosím pekne. Áno, ty si ten pravý, potom! Musím! Vyslíkaj si ťa! Zmilujte sa! Tie handry sú jediné, čo ja mám! Všetko daj dolu! Počíš? Ja sa nauč! No bež, synček, mechy dúchať. Nech mi vyhňa nevychladne. Otecko, a čo si nám doniesol? No už veľa toho nie je. Tuto sused ti posiela trochu slaninky na vytopenie. Za to, že som mu opravil zlámanú lopatu. A tento kláčik mi daroval starý Lepo. No. A čo? Dobrý bude. Na podkúrenie. Niečo sa ti zazdalo, synček? Kto to kedy videl, aby bolo drevo živé? No tak bež, už nech nie je dielňa prázdna. No tak bež. No ani sa nezdá, aký riadny kus ho je. Hneď ním podkúrim, nech sa pec dobre rozohrie. Chystám sa cesto na chlieb zamiesiť. Pravý! Pravý! Ženka moja, sme bohatí! Nebudeme už viac viedotrieť! Pravý! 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 Daj!
Naozaj si mi ty čudný priateľko. No nech si kto si, ja ti aj tak z celého srdca ďakujem a vítam ťa v mojom dome. To bolo kladivo môjho otca. Strážim si ho ako najväčšiu pamiatku. Odteraz tu bude aj tvoje čestné miesto. Nech sa chlapec nezobudí. Otvorte. Hneď to bude, hneď, hneď. Čo sa stalo? Odpustite, dobrí ľudia, že vás tak uprostred noci budím, ale... nepoznáte starého Lepa? A čo je s ním? Čo? Nešťastie, veľké nešťastie sa stalo. Poď. Stalo. Sadni si a rozprávaj. Čo sa stalo? Čo? Videli ste dnes Lepa? Videl som jeho káru. Prešla popri mojej vyhni. Vyšla? No. Tak zase nič. Už mi nič nepomôže. Pán ma dá zbičovať a vyhodí ma na ulicu. Čo si ja chudák úbohý počne na staré kolena? To sa postará o moju chorú ženu, o moje vnúčatá, och, nemajú ani rodičov. Táčatka moje... Nie, ani hrdý mi neprešiel cez hrdlo. Takého mám od strachu stiahnuté. Upokoj sa, starky, upokoj. A rozprávaj pekne po poriadku, čo sa vlastne stalo. Už to má človek za svoju dobrotu. Už roky slúžim u starého Juchana. A hneď si mi bol akýsi povedomý. Včera som bol u tvojho pána. A ty sám si ma k nemu uviedol, nie? Áno, ty si ten mladý kováč, čo ho prosil o pomoc, A pomoci sa nedočkal. Dobre ti to Arvo povedal. Bojí sa tvojich šikovných rúk. Možno preto mi nechcel pomôcť. Vieš to, starky, rozprávaj, aká krivda sa ti stala? Ten hlupák sa bál, že prídu aj ostatní ako ty a že prídu od neho peniaze pýtať. Tak ich hlupák skoval do klátika. Ja som ten klátik. Z dobroty srdca nič netušiac starému Lepovi daroval. Dobrý skutok som vykonal. A teraz na mizinu vyjdem, och, dám od rána z domu do domu, každého sa vypytujem a o klátiku nikto nič nevie. Už čo, kto by aj chudákovi pomohol? Veru, máš pravdu, je to neprávosť, tak to ťa za dobrotu tvojho srdca trestať. Už čo, pôjdem od tvojho majstra ťažký údel prijať. Kam by si chodil uprostred noci? U nás sa vyspíš. Ráno je múdrejšie večera. Moja žena má pravdu. Na zlé veci je vždy dosť času. No a kam by ste ma uložili? Len si ty pokojne ľahni do našej postele. My so ženou sa aj vo výhni vyspíme. Thank you.
Mali by sme tie peniaze vrátiť, Markus. A ten starý je ešte väčší chudák ako my. Stále o tom premýšľam. A ja som si už myslela, že si stratil svoju statočnosť. Hlupáčik. Veď moja česť je mi nadovšetko drahá. No tak potom prečo si mu hneď nepovedal, že peniaze sú u nás? Vieš, nerád by som s Juchanom do sporu prišiel. No, mohol by ma obviniť, že som mu tie peniaze náročky ukradol. No, tak ako to chceš urobiť? Prišlo mi na um. No? Áno. Chcela si piecť chlieb. No chcela. Cesto mi už kysne. No výborne, výborne. Tak hneď zajtra ráno, skoro na svitaní, zapečieš peniažky do chleba, ktorý potom dáme starcovi so sebou na cestu. Starček si zaje chlebíka, nájde peniažky a bude ich môcť Juchanovi vrátiť. No a tým pomôžeme aj starčekovi, aj sebe. Už ale veď starec sa predsa dovtípi, že sme ich tam my zapiekli. Hej, ty moja hlavička, makovička. Rozmýšľaj trocha. Povieme, že chlieb je čerstvý, rovno od pekára. A pekár mohol tie peniaze už v múke dostať. No kto vie, kto našiel kláčik, otvoril ho, našiel v ňom peniažky, no a potom ich znova nešikovne ukryť, nie? Veru, múdry si ty, muž môj. Dôležité je, že sa peniaze nájdu a starcovi sa krivda nestane. Dobré ráno, príštipkár. Aj tebe. Dobrý človek, aj tebe. Cudzinca v našej štvrti tak skoro ráno zriedka, kedy stretneš. A akože vieš, že nie som odtiaľ, to veď vaša štvrť je veľká, ťahne sa až k prístavu. No, nie je zase až taká veľká, aby všetci nevedeli, že sa volám Arvo. Nuž, a čo ťa k nám priviedlo? Ale, no, mal som takú robotu a veľmi som sa zdržal a naraz mi v čižme prasklo a opiatok mi odletel. Pozri, tu ho máš. Budeš musieť chvíľu počkať. Spravím to dôkladne, aby si mal zasa na čas pokoj. Jo, nie. Sprav to len tak, aby mi to vydržalo cestu domov. Potom si to už dám poriadne spraviť. Veľmi sa ponáhľam. A kde je to domov? Až tam na tom druhom konci mesta u majstra Juchana. Slúžim, hej. A keď prídem domov, neskôršie ako prídu tovariši, do práci, tak kožu zo mňa zoderie. Nevrá. Taký je to prísny pán? Veru. No a vie tvoj pán, že sa túlaš až desi na opačnom konci mesta? Akože veď ma on sám poslal. Čože? Majster Juchan ťa poslal do našej štvrte? Nuž a počo, ak to smiem vedieť. Ale to je také dlhé rozprávanie. Ale počuj. Nebol u teba včera starý Lepo a nedal ti taký kúsok klátiku dreveného? Starý Lepo a mne niečo dať? Iba odo mne, aby máme dáke topánky. To má vo zvyku. No a to kvôli tomu klátu ťa sem Juchan poslal? Čo pomôcť, nevieš?
A vypýtuješ sa ako stará baba. A vôbec, už som sa tu dlho držal. Daj mi tú čižbu. Najskôr. Ja dojdem, daj tú čižbu. Najskôr pekne zaplať jednu zlatku. Čože? Jednu zlatku za primitie jedného opatku. No a ja si svoju prácu tak cením. No, si mi ty pekný. Veď pozri na mňa. Pozri sa, aký som otrhaný a biedný a hladný. Mali by si chudáka neokradol. Tak, konečne prestan s tou komédiou. Alebo si klamár, alebo zlodej. Čo? Tieto čižmy som pred mnohými rokmi vyrobil pre kováča Juchana z našej štvrte. Bol to môj majstrovský pár. A ty si tie čižmy ukradol. A ja som ukradol čižmy, ty. Alebo ty sám si Juchan. Nech je ako chce, poctivo zaplať, lebo dám zavolať mestskú stráž. Čo to táraš, ty blázon? Na mňa chceš poštvať stráž, na mňa? Majstra Juchana, áno, som Juchan, ale pohľaš, Juchan, a v tejto bedárskej štvrti som v živote nebýval. Tušil som to, hneď ako si prišiel sem. Ale daj tu. Ej, Juchan, spišnil si. Nechaj si tie svoje staré reči, starý. Aj ten bedársky chlieb je pre mňa dosť dobrý. Prepáčte, vážený pane, pomýlil som sa. Poznal som jedného Juchana, mal zlaté srdce. Ale to nemôžete byť vy. To vaše srdce je len kus železa. Budeš ešte? Vítaj, Arvo. Poď, sadni si k nám, naješ sa spolu s nami. A ja som sa prišiel s vami rozdeliť. Margus, ale veď je to ten náš. Ako si sa k nemu dostal? Váš? No ale toto... Nechal mi ho majster Juchan, vraj mu je bedársky chlieb, nie dosť dobrý. Tak to bol sám Juchan? Juchan. No to je výborné, sám to chcel. Pre nás je náš chlieb najlepší na svete. Však, Arvo. Tak čo? Čo povieš? Dobrý, však? Dobrý sa, čo prišiel Juchan. Je taký.